Ahojte, my sme tím zo Slovenska, ktorý ide do Švédska na projekt Speak Up a predstavím vám svoj tím, takže toto je Matej, toto je Nikolas, toto je Šimon, toto je Damian, ja som Elena a ešte máme Alexa, ale ten nám chýba a predstavíme vám, alebo teda ukážeme vám hru, ktorú hráme na Slovensku. Volá sa Kráľu, kráľu, žičaj vojsko. Táto hra sa volá Kráľu, kráľu, žičaj vojsko. Hrá sa po celom Slovensku, ale nevieme, kedy sa začala hrať. Hrajú ju hlavne deti na základnej škole a školke. Nepotrebujete na túto hru žiadne pomôcky. Najlepší počet hráčov je 10, rozdeľuje sa na dve týmy. V každom týme musí byť rovnaký počet hráčov. Na začiatku sa musíme rozdeliť na dva týmy. Potom sa musíme chytiť za ruky. Ako prvé povieme kráľu, kráľu, žičaj vojsko. Oni nám zakričia, koho chcete. My povieme meno, koho chceme a on beží do nás a snaží sa preraziť naše ruky. Kráľu, kráľu, žičaj vojsko. Koho chcete? Damiana. Čiže keď neprerazíte nepriateľské ruky, tak ako ja, tak sa k ním pridávate. Ibaže keď prerazíte, tak si berete dvoch hráčov z ich týmu. Kráľu, kráľu, žičaj vojsko! Koho chcete? Šimona! Tešíme sa, keď si tú hru zahráme s vami vo Švédsku a uvidíme sa. Zdravíme vás zo Slovenska. Keď si tú hru zahráme s vami vo Švédsku a uvidíme sa. Zdravíme vás zo Slovenska. Čiže keď prerazíte ruky nepriateľského týmu, tak sa pridáte k ich týmu. Ibaže keď ich neprerazíte, Čiže keď prerazíte nepriateľské ruky, tak zase pôjdete k svojmu týmu. Ibaže keď neprerazíte nepriateľské ruky, tak sa k im pridávate a tento proces sa opakuje stále. Naopak, ibaže teraz. Dobre, výborné, dobre, výborné.